viacej báli cirkvi. Súčasní liberáli sa cirkvi neboja, lebo ťahajú za jeden koniec. Ja hovorím teraz otvorene a pravdu. Ja musím vám povedať, že pred 2 týždňami som bol na prednáške jedného pána docenta, historika, politológa, a potom boli otázky. A keď som mu položil otázku, pán docent, a vy hovoríte, že ukrajinská vláda, ukrajinský režim nie je nacistický, tak ja vám poviem, že je nacistický. Áno! Ten žiaden docent, žiaden titul, nič neplatí, keď je niekto z krvilačného, nepriateľského etnika voči Slovákom. Toto etnikum, ak ste nepočuli o ňom, tak oni sú, ja vám to poviem, lebo musíme byť pripravení, oni sú nepriateľskí voči národom, medzi ktorými žijú. Oni nikdy nebudú pracovať a kopať za naše dobro. A takíto ľudia, docenti, učia našich mladých ľudí? To sa nesmie stať. To sa nesmie stať. Títo ľudia musia ísť preč zo školstva, zo súdnictva a zo všetkých štátnych úradov, počnúť prezidentkou až dole. Tí musia ísť preč. Naša mládež, teším sa, že tu vidím mladých ľudí, naozaj veľmi sa teším. A preto ja vám teraz poviem, tu stojíme pred Hviezdoslavom, pred našim velikánom, od Hviezdoslava, Hájnikovej ženy. Pozdravujem celé Slovensko týmto. Aj tých Slovákov, ktorí nás sledujú v Kanade, v Mexiku, v Anglicku, v Španielsku, čo viem, oni v Taliansku. Pozdravujem vás, lesy, hory. Z tej duše pozdravujem vás. Čo prká svet v nás skvári z morí. Zrak jeho urknul, zmámila lož, ohlúšila, presila. Vy k žitiu privediete zás, vy vzkriesíte, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. Opravdu priamom, bratskom cite, otvoria zhodno do Korán a srdečnosť je od veka, kde nikdy nevyspela zrada, bez dotazu, kto on, čo hľadá. Na lono to hľa objem sladký, ramenom lásky plnej matky, pritúliac verne človeka. Len malý zásuň, zásvih lesný, len malej horskej riadisko, a duša usaladí k piesni, nie sa jej vyčík prečuje sní, a srdce húbká vo zvitok. Slováci, morho! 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 Takže priatelia, máme tu najnovšiu pesničku od Elánu, kde sa spieva Povedzme vojne nie. Výborné! Shell, my little Michael, who's that?
Celoslovenského pochodu za mier. Na Ukrajine už vyše roka prebieha vojnový konflikt, v ktorom zomierajú 100 000 ľudí oboch bratských slovanských národov vrátane civilného obyvateľstva. Pritom sa jedná o zástupnú vojnu Spojených štátov amerických na území Ukrajiny proti Rusku, ktorá bola dlhodobo plánovaná a pripravovaná. Jej cieľmi sú ekonomické ochromenie konkurenčnej Európy, vyčerpanie a oslabenie Ruska bratovražednou vojnou medzi slovanskými národmi a zabránenie spolupráce európskych štátov s Ruskom a rozšírujúcou sa skupinou štátov BRICS. Každému človeku so zdravým rozumom je jasné, že konflikt na Ukrajine, v ktorom sú priamo zapojené jadrové mocnosti, nemá vojenské riešenie. Buď to prerastie do jadrovej tretej svetovej vojny, alebo budú boje čo najskôr ukončené a konflikt bude urovnaný mierovými rokovaniami zúčastnených mocností.
podmienkou zachovania existencie Slovenska ako zvrchovaného štátu je ukončenie vojenového konfliktu na Ukrajine a obnovenie mieru v Európe. Po zastavení bojov na Ukrajine a začatí mierových rokovaní zanikne dôvod na ďalšie dodávky zbraní, mobilizáciu a nezmyselné sankcie, ktoré ničia životné podmienky občanov, hlavne dôchodcov a mladých rodín, likvidujú stredné a malé podniky a celé národné hospodárstvo. Občania Slovenska neostali k prebiehajúcej vojne ľahostajní a vyšli do ulíc. V mestách po celom Slovensku sa doteraz uskutočnilo vyše 70 pochodov za mier s celkovou účasťou desiatok tisíc občanov Slovenska, ako aj ľudí zo zahraničia. Dnešný mierový pochod v Bratislave je vyvrcholením už druhej série týchto pochodov. Na mierových pochodoch za mier slovenskí občania vyjadrili požiadavky na okamžité zastavenie dodávok zbraní na Ukrajinu, okamžité zastavenie bojov a zabíjania ľudí a usporiadanie konfliktu mierovými rokovaniami, ďalej neutralitu Slovenska ako suverénneho zvrchovaného štátu. Slovenskí občania chcú žiť v priateľstve a mierovej spolupráci so všetkými štátmi a národmi sveta. Vypovedanie dvojstrannej DCA zmluvy z USA a odchod amerického vojska, zbraní a techniky z územia Slovenskej republiky. Vystúpenie z NATO a odchod všetkých cudzích vojsk z územia Slovenskej republiky. Vážení priatelia, nie je vám na týchto pochodoch niečo čudné? Myslím to hrobové ticho mainstreamu, vrátane našej tzv. Verejnoprávnej RTVS. Prečo sa boja svet informovať o úsilí slovenského národa prinavratiť mier Európe a mierové spolunažívanie? Zákonom číslo 532 z roku 2010 zbierky zákonov, tzv. Zákon o RTVS, bol zriadený verejnoprávny rozhlas a televízia Slovenska, ktorých činnosť je okrem iného hradená z našich koncesionárskych poplatkov ročne vo výške okolo 85 miliónov eur. Hlavnou činnosťou RTVS, určenou zákonom o RTVS, je okrem iného podľa paragrafu 5 odstavec 1 písmeno je uskutočňovanie prenosov a záznamov z vybraných spoločenských významných udalostí politického, kultúrneho, náboženského, umeleckého a športového zamerania. Pritom je povinná dodržiavať princípy uvedené v paragrafe 3 odstavec 1 písmeno B zákona, že RTVS poskytujú nestranné, overené, neskreslené, aktuálne, zrozumiteľné a vo svojom celku vyvážené a pluralitné informácie o dianí v Slovenskej republike i v zahraničí na slobodné utváranie názorov.
za naplňanie týchto zákonných povinností a poslania RTVS plne zodpovedá generálny riaditeľ RTVS, ktorý má za túto zodpovednú funkciu zákonom zaručený plat vo výške štvornásobku priemernej mesačnej nominálnej mzdy v hospodárstve Slovenskej republiky, čo je cirka 5000 eur. Preto my, občania, z tohoto miesta verejne vyzývame generálneho riaditeľa a vedenie RTVS, aby obnovili verejnoprávny charakter RTVS a vykonávanie jej činnosti a poslania v súlade so zákonom RTVS v prospech nás, občanov Slovenska. Žiadame, aby RTVS podľa paragrafu 5 odstavec 1 písmeno je zákona uskutočňovala priame prenosy, záznamy, spravodajstvo a informácie z každého pochodu občanov Slovenska za mier, z každého mierového a protestného zhromaždenia, ktoré sa uskutoční na území Slovenskej republiky, ako aj v okolitom svete. Áno. Ďalej žiadame, aby zástupcovia občanov a pochodov za mier boli prizývaní do diskuzných relácií RTVS, čím dôjde k naplneniu paragrafu 3 odstavec 1 písmeno B zákona, poskytovaním nestranných, overených, neskreslených, vyvážených pluralitných informácií o dianí v Slovenskej republike a v zahraničí na slobodné vytváranie zákonov. Doteraz do týchto relácií boli pozývaní väčšinou len zástupcovia vládnúcej koalície a názorovej skupiny presadzujúcej dodávky zbraní a munície, vrátane stíhačiek MiG-29. Tým mohlo dôjsť k naplneniu skutkovej podstaty trestného činu ohrozenia mieru podľa paragrafu 417 trestného zákona. Vážený pán generálny riaditeľ, pevne veríme, že vy si želáte mier pre, že aj vy si želáte mier pre svoje deti a rodinu a pomôžete šíriť a naplniť mierové posolstvo občanov Slovenska prostredníctvom RTVS aj do ostatných krajín Európy. Doteraz to pravidelne pomáhalo šíriť len bratský srbský denník Pravda, za čo mu srdečne ďakujeme. Mier si určite želá aj väčšina zamestnancov RTVS, ktorí si zachovali národné a vlastenecké cítenie, záleží im na mierovej budúcnosti svojich detí a vnukov a podporia vás pri naplňaní vášho zákonného poslania. Určite vás podporia aj umelci, ktorí sú zhnusení degenerovanou primitívnou komerčnou tvorbou tzv. Západnej kultúry, plnej zvrátených ideológií a morálneho bahna, ktorí inklinujú k vlastenectvu, národnej hrdosti, návratu k tradičným, kultúrnym, morálnym, estetickým a duchovným hodnotám, ktoré máme po tisícročia zakódované v génoch zdedených po našich slavianských prapredkoch. Podporí vás aj vyše 40 000 mužov, ktorí chcú mier a preto odopreli povinnosť vykonania mimoriadnej vojenskej služby, lebo nechcú bojovať so zbraňou v ruke a zabíjať bratských Slovanov za cudzie záujmy západných mocností. A podporí vás aj 1 193 198 aktívnych občanov Slovenska,
ktorí prišli k urnám a v referende prejavili vôľu na zmenu ústavy, aby referendum mohlo byť skrátené volebné obdobie a mohla byť zvolená nová vláda, konajúca v záujme občanov. Vláda, ktorá podporí úsilie svojich občanov o mierové urovnanie konfliktu a nebude podporovať vojnu a zabíjanie ľudí ďalšími dodávkami zbraní. Ale hlavne vás podporia všetky naše matky, lebo porodili svoje deti, aby žili šťastne v mieri. Žiadna matka neporodila svojich synov, aby ich poslala na front umierať za cudzie mocenské záujmy. Vyzývame všetkých mierumilovných ľudí v záchrane Slovenska, aby nebolo priamo zatiahnuté do vojnového konfliktu a aby sa nestalo čiernou dierou na mape Európy, ako to predpovedala v roku 1997 vtedajšia americká ministerka zahraničných vecí Madeleine Albrightová. Vyzývame osobnosti Slovenska, aby verejne vyjadrili svoj postoj k nastoleniu mieru v Európe. Ich postoj k mieru bude zaznamenaný v učebniciach dejepisu pre našich vnukov a pravnukov, pre pamäť a poučenie, aby už nikdy nenechali dôjsť Slovensko do stavu, v akom sa nachádza teraz. Svätý Ján Pavol II. Počas svojej návštevy Slovenska vyriekol proroctvo. Slovensko má osobitnú úlohu pri budovaní Európy 3. tisícročia. Dobre si to uvedomte. Je povolané ponúknuť svoj veľký významný príspevok k pravému pokroku európskeho kontinentu svojimi tradíciami, kultúrou, svojimi mučeníkmi a vyznávačmi, ako aj živými silami svojich nových generácií. Nadišiel čas, aby Slovensko začalo plniť svoju denninnú úlohu a prinieslo ľuďom európskeho kontinentu vytúžený mier. Áno. Ďakujeme Jozefovi Halagačkovi za veľmi výpovedný referát, aj keď bol dosť dlhý, ale naozaj veľmi výpovedný. Ak ste počúvali, tak veľa si z toho zoberiete. Po tomto referáte pred hudobným vstupom by som vám ešte chcel pár slov povedať ja. Uvedomme si, my, občania Slovenskej republiky, že my sme svojprávni, že my máme mandát na to, aby sme si rozhodovali o osude Slovenska a o osude našich životov. Nie táto odvolaná vláda. My všetci vieme, že táto vláda je bez mandátu. My všetci vieme, že ak táto vláda sa snaží zaťahovať Slovensko do vojnového konfliktu, tak oni sami budú prví, ktorí zutekajú do bezpečia aj svojimi rodinnými príslušníkmi. Z nás nikto si nevie predstaviť, keby mal byť v koži napríklad takého Naďa Káčera, Hegera, ako by sa dokázal pozrieť do očí vlastným deťom. Ja osobne si to nedokážem predstaviť. Ako si predstavujú oni svoj budúci život, keď im deti za 5, 10, 15, 20 rokov budú pripomínať: tati, mne dneska povedali v škole toto a toto o tebe. Dokážu títo politici takto naozaj žiť, alebo majú fakt takú hrubú kožu? Kožu hrocha? To nie je ani ľudské snáď. A nás, Slovákov, nás, Slovanov,
chcú tlačiť do vojny proti našemu bratskému národu, to v žiadnom prípade... Nikdy proti Rusku! Slovák proti Rusovi zbraň nikdy nepozdvihne! Páčilo, počujem tu aj hlasy, že ešte raz. Takže ak dovolíte, odovzdám mikrofón vojnovému veteránovi, Slovákovi, človeku so srdcom a dušou. Zdraví vás, rodovaní Slováci. Dnes sme sa tu nás zišli len hrstka, možno je nás tu na pár tisíc. Pretože celé Slovensko ani netuší, čo sa deje. Aká psychologická vojna prebieha. Volám sa Vladimír Stanko a slúžil som u špeciálnych jednotiek Simic a Psyox. Našou úlohou bolo nielen psychologicky vplývať na ľudí, ale aj predvídať budúcnosť a prijať opatrenia proti tomu, keby nám hrozilo nebezpečenstvo. Na to, aby ste pochopili, aké nebezpečenstvo nám hrozí, treba poznať históriu. Avšak nepojem do ďalekej histórie, pretože je to zbytočné. Dnes zažívame vládu,
Matoviča, Hegera, Čaputovej. Všetci na ňu nadávate. Avšak vy všetci budete musieť prežiť ešte raz to isté peklo, ktoré sme zažili pred 3 rokmi. Presne ten istý COVID, pretože to bol iba nácvik na to, čo sa chystá. Oni vás iba vyskúšali, že či ste schopní sa brániť, alebo sa podvoliť. Pretože v septembri budú voľby. Ale zároveň NVO bude mať páku na vás a bude určovať, aké vírusy a hlúposti sa budú šíriť. A tak ako zatvárali rómske osady, takisto budú opäť zatvárať. Pretože vedia, že vy sa pozerať nebudete nič konať. Avšak tentokrát pravdepodobne môže dôjsť k tomu, že tie vakcíny budú naozaj zabíjať. A budú zabíjať možno rómskych občanov. A to bude dôvod na to, aby Maďari, možno Poliaci, si prišli chrániť svojich obyvateľov a vstúpia na naše územie a zaberú nás. Spravia síce genocídu na rómskych obyvateľov, ale potom bude nasledovať genocída slovenského národa ako celého. Nie potom, akože vás zabijú. Ale zmenia vám jazyk, zmenia vám históriu, ako to už menia. Pretože tí, ktorí ich vystredajú, sú stále s nimi, pretože tam je ich vláda. Tam je americká ambasáda, ktorá tu na vláde 30 rokov. A to je to zlo. Lenže nemôže nikto z nich vystúpiť proti. Pretože v roku 2001, ako si to všetci pamätáte, Američania bez hanby si zhodili svoje voličky. Bez hanby. Aby odôvodnili dôvod na útok na Irak, Líbiu, Afganistán. Aby rozvrátili tieto územia. A začali... Čo začali? Jak sa to... Nie, začali proste osidovať Európu pomocou moslimov. Avšak tí moslimovia nie sú vaši nepriatelia, pozor. Oni takisto boli zmanipulovali na to, že my ich tu navítame s otvorenou náručou. Dnes svet má jedinú možnosť stať sa multipolárnym. A takisto aj Európa. A tak, ako som vám povedal, že pravdepodobne možno začnú vraždiť Rómov v rómskych osadách, následne na zaberu Maďari alebo Poliaci, je to len pokus na to, čím to vyjde. A ak im to vyjde, tak to isté urobia s moslimami. Vypnú im sociálne dávky takisto ako napríklad v roku 2004 rómskym občanom. Vypli sociálne dávky a na východe Slovenska začali rabovať. Oni už to skúšajú roky. Oni už to pripravujú roky proste. A teraz, keď vypnú sociálne dávky Rómom, tak budú rabovať. A keď ich zavrú do rómskych osád, vy budete všetci šťastní, že ich tam zavreli. Ale to, čo s tými tam budú robiť, ja sa aj neviem predstaviť. A si predstavte teraz, že tí moslimov v Európe vypnú sociálne dávky. Čo budú robiť? Presne to isté, čo naši Rómovia v roku 2004 začnú rabovať. Lenže Rusko nás už nepríde zachrániť, neurobiť tú istú chybu ako v roku 1968. Už sa to nestane. Už príde Irán. Irán bude zachráňovať Európu a celá Európa zhorí v plameňoch vojny. A vznikne moslimská Európa. Takže ak máte niekto z toho môjho prejavu niečo, čo si zobrali, pripravte ľudí, že voľby nič nezmenia. Ani Fico, ani Kotleba, ani Danko. Pôjdu ďalej v tej istej režii, ako išli doteraz. Ale myslím, že celé Slovensko to potrebuje pocítiť na vlastnej koži, aby to pochopili. Bohužiaľ. Ale snáď 17. novembra, ten anglosaský sviatok prevezmeme my.
a túto americkú ambasádu. Obsadíme. Ďakujem za pozornosť. Ľudia, chcem by som vás upozorniť, že čo sa to chystá táto americká vláda na Slovensku. Americká banda už Saseky stáva v Prešove ďalšiu vojenskú základnu. Už tam nosia atomové zbranie a oceľové platničky. Takže tu sa jedná o atomové zbranie. Treba si uvedomiť, že túto bandu musíme odtiaľto vyhnať. Áno! A to ešte keď doplním, ešte nedávno sa hovorilo, že základ je v Sliači a letiska, americké letiska v Sliači sú konšpirácia. Dnes sa priznáva, že 200 miliónov investujeme do tých letísk. Len tak mimochodom. Poprosím, chvíľka, keďže dáme na chvíľočku, aj dámam slovo, dobre. Tak, Milka Blážová. Chcela by som vás pozdraviť. Ja som síce nikto, dosť neznámy človek, už je známy človek, ale voľakedy som tu stávala už od rok 2014 na námestiach. Sme začali bojovať vtedy, keď ste ešte všetci spali. My sme sem už chodili a upozorňovali sme, čo sa stalo. Upozorňovali sme henty, nech dajú preč od Slovenska svoje krvavé pazúre. Vedeli sme už vtedy, čo sa stane. Vedeli sme to, pretože oni tam strčia svoje pazúre. Je koniec. Je konečná. A my dnes, prosím, my dnes v podstate nemáme politikov, ktorí by sa nás zastali. Bol teraz v parlamente odsúhlasený nejaký Karasov zákon, ktorý nás totálne, ale totálne zbaví veškerých ľudských práv. Chcem vám povedať, že to odsúhlasili všetci, okrem Kotlebovcov a Uhrikovcov. To znamená, že nás hodili do jamy levovej. My nebudeme môcť nikoho kritizovať, hneď nás budú zatvárať, pokutovať, proste absolútne nám zatvoria hud. A toto proste je konečná, pretože tak, ako začali zatvárať učiteľom, školám, ústa, ktorí povedia deckám pravdu, ako sa ich snažia zbaviť a deckám úplne vymielajú mozgy, že nás zachránila americká armáda. Však to je hanba, ľudia! Nehajme to tak! Nenehajme to tak! Bojujme konečne za svoje deti, za svoju slobodu, kurníku sa zúbuske! Ja by som len ešte jedno také slovíčko z tejto ambasáde, čo tu máme z tej americkej, že oni si ani tie najmy neplatia. Prečo? Lebo my sme s nimi podpísali obranno-vazalskú zmluvu. My sme sa tam dostali do takého područia, že my sme len nejakí tí služobníci, ktorí budú plniť rozkazy. Chceme toto? Chceme, aby takáto zmluva tu na Slovensku niekedy bola a ešte stále platila? Nie! Čo povieme tým Američanom po anglicky? Yankees go home! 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 My máme ale aj plány na záchranu Slovenska. Slovenský národný plán záchrany. SNPZ! Aby ste vedeli, pripravujeme sa, aby sme vedeli túto krajinu lepšie vládnuť, ovládať, ale nie v zlom, ale v dobrom, ako tí, čo sú pri moci, či sú už v koalícii alebo opozícii. No ale ľud musí s nami, národ sa musí prebrať. Preto vás vyzývame, ak môžete, pozbuďte svojich príbuzných, svoje deti, vnúčence, koho len poznáte, aby skrátka, keď príde taký ďalší protest, ďalšia vlna protestov, aby sa viac zapojili, aby išli s nami, lebo keď nebudeme bojovať, prehráme. No a poprosíme tu aj nášho hudobníka, aby nám zahral, aby nás trošku aj duchovne pozbudil.
lebo kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí. To je odkaz Štúrovcov. Tak ja vás pozdravujem, milí bratia Slováci. Zišli sme sa tu znova po čase, ale pozerám, už to není taká sila, čo sa asi tešia títo, ale aj tak nás je dosť a nedáme sa. A chcem vám len tak pripomenúť aj týmto ľuďom tu na Bratislave, aby sme sa troška spamätali a pripomenuli si históriu, čo sa vlastne dialo a koho podporujeme. Alebo ani nie tak my, ako tá naša vláda slovenská, ako si tu gazdujú bez nášho zvolenia nelegitímna vláda. A troška pripomeniem iba to, že koho podporujeme v tejto vojne, ktorá sa nás ani nie vojne, ako špeciálnej operácie. Tak chcem povedať to, pán priateľa, dôchodcu v Banskej Bystrici. Keď bola druhá svetová vojna, končila sa, nebude sa vám to nikomu tu dobre počúvať, ja som to už raz vravil. Tak si to dobre zapamätajte. Jeho mama bol malý chlapec a mama mu spomínali, keď chlapec behal vonka, tak mi vravili, boj chlapec, ty len vonka nebehaj, lebo tu nabehajú banderovskí ukrajinskí vojaci, ktorí ľuďom odrezávajú hlavy. A to nie je nič, ja vám poviem ďalej, aby sme si pamätali, koho podporuje pani prezidentka a koho podporuje naša skvelá vláda, ktorá tam nasýpa, nalieva naše peniaze, ktoré nám nie sú treba asi vôbec, ale treba na zbrane na Ukrajinu, aby sa tam zabíjalo a vraždilo. Ďalej robili to banderovské vojska, vieme dobre, je o tom natočený aj film. Ja to poviem teraz tak natvrdo, aj je to niepekné, ale tehotným ženám vyrezávali plody. Zašívali im mačky a sklo a rôzne predmety, aby ste vedeli, nepamätajte si to. Sťahovali ľudí zaživa z kože a deti, plody, aj malé deti hádzali o stenu. Pritom kričali to, čo kričí naša pani prezidentka a všetci naši politici. Sláva Ukrajine, fuj, to je fašistický pozdrav, pri ktorom zabíjali deti, ženy a ostatných ľudí. Na zdravie, ukrajinský provokatér. Ešte pripomeniem aj to, že keď išli cez dediny, tak deti malé, ktoré chvála Bohu zatiaľ u nás sa majú dobre, žijú v miery, tak ich vešali po stromoch ako salónky na vianočný strom a takisto kričali sláva Ukrajine. Takže dúfam, že týchto tetovaných bláznov z Ukrajiny fašistických, že sa nám to, keď to sem príde, že to nedovolíme, aby sa to tu dialo. Ani našej vláde, ani pani prezidentke, ktorú by už pán generálny prokurátor Žilinka mal za toto zavrieť, za to, že vykrikuje sláva Ukrajine a podporuje fašistov. Nikdy nebudem podporovať fašistov ukrajinských, ale budem za Ukrajincov, ktorí sú normálni ľudia, takisto ako za Rusov, ktorí takisto sú normálni bratia Slovani, ako aj Ukrajinci. Ďakujem pekne. Takže, ak dovolíte, odovzdám mikrofón Petre, ktorá by nám zaspievala do hudby, nám zaspieva so svojím krásnym hlasom a zvučným, bude sa vám do všetkým páčiť určite. Petka, odovzdávam. Ďakujem, dúfam, že to teda bude zvučné, lebo repráky sú silné. Raz, dva, tri, skúška. Venované všetkým Slovenkám a Slovákom. Nech každý z nás je dnes lepší, ako bol včera. Plácača bude veľká a slávna. Thank you.
Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Na tvojich horách nádhery tvoňa v údolí šumívaj. Na tvojich poliach si spievali otcovia našich pracovali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Mám otčinu v svete jedinu, kde domov našich mám. Tu si milujem jej, šťastie prajem, srdce jej svoje dám. Dušu dňa morí aj potoky, pán spieva krásne hymnu do vnúti. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Kopce sa poňajú, že tam zvonia láska, ktorá vidne v maj. Vidne v maj, maj a tvoji lúbe vyjasali, z tých tvojich tepien vodu brali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Sme národ dobrý, sme veľmi prajní, aj keď tu číha zlo, číha zlo. Spolu staneme, všetko zvládneme, na našu rodnú zem nedáme. Áno, to čo hovorila teraz Ivetka Michalíková je čistá pravda. Sám som bol účastný pochodu na Devín, kde nám bolo znemožňované vystaviť slovenské zástavy ako Slovákom. A čiže 9. máj je ten sviatok, nie 8. Takže 9. mája pozývame všetkých Slovákov na výročný nátum na Slavín so slovenskými vlajkami. Prídete?
Áno! No. A pardon, ešte čas upresním, čiže 9. mája slavím o 14. hodine. Slavím? Je to dôležité doplniť, aby ľudia vedeli. 9. máj, 14. hodina slavím. A teraz by som odozdal slovo národovcovi ďalšiemu, čistému Slovákovi srdcom aj dušou, Stankovi Pánisovi. Ja len toľko, že vzhľadom na to, že už tu bolo povedané všetko a chcem, molím vám, čo ste tu, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ale bolí ma srdce, že tu nie je toľko ľudí, ako keď som na tomto mieste začal pracovať, aby náš národ mal vlastnú štátnosť. Ale nikdy som si ani nevedel predstaviť, že našemu národu budú vládnuť takí ľudia, ako vládnu. A práve preto Slováci, kvôli tým malým deťom, ktoré rastú, a keď idem po ulici a vidím, že čo ich asi čaká, tak ma bolí srdce. A preto vás prosím, robme všetko preto, aby sme zmenili našu spoločnosť, aby sa už nikdy viac na čelo nášho štátu, za ktorý som tak nesmierne pracoval celý život, aby už nikdy neboli na jeho čele takí ľudia, ako tam boli doteraz. A aby naše krásne územie patrilo nám a neboli tu len nejaké prekladiska, výrobné haly cudzincov, ale aby sme my žili z toho, ako tu žili naši predkovia, z potravín, ktoré sú naše a nie, že nám ich budú dovážať z cudziny. A práve preto prosím vás, urobte všetko preto, aby sa zmenila tu koncepcia všetkých orgánov od prezidentky vlády až po Národnú radu v prospech slovenského národa. Ďakujem. Možno občania hodne poznáte, viacerí chodí krížom, krážom, celým Slovenskom protestovať za mier, za našu vlast, za naše deti, za našu budúcnosť. Teraz naposledy som bol v Prešove, tam nás policajti buzerovali, chceli nás tam dokonca spiť, natláčať do auta, ale tí, čo mali ukrajinské, americké vlajky, tak tí nadržali. Nás kontrolovali občanské, ale ich nie. Až keď som ich upozornil, prečo nekontrolujete tí, čo majú tie americké zástavy a ukrajinské, ale nás vlastne čo kontrolujete. Zakázali mi púšťať slovenské pesničky, tak som sa toho policajta opýtal, či vlastne Slovák, keď nešli si prívať na Slovensku vlastne piesne. Takýchto policajtov tu nechceme. Sú medzi nimi aj hodne dobrých policajtov, ale toto, čo bolo v Prešove, škoda, že ste nevideli to video, môžete si ho kúknúť na YouTube, aj čo tam boli speváčky, dve, skoro spievali, nič, za peštičky ich chceli policajti zobrať. To by bolo asi všetko. Postavme sa. Ďakujem. Slováci, my sme tu doma. A my sme tu na Hviezdoslavovom námestí. My Slováci musíme vnímať tú obrovskú silu, ktorá na tomto námestí je, silu slovenskosti, Hviezdoslav. Prečo asi teraz vidíte, kto sleduje situáciu na Ukrajine, že nech robia Američania, čo robia, idú stále dole a stále prehrávajú a prehrávajú a prehrávajú. Prečo asi? Aj preto, lebo tí blbci si postavili ambasádu naproti Hviezdoslavovi. A predsa Hviezdoslav s tými krvavými sonetami, ten ich likvidoval už v prvej svetovej vojne. Takže sme hrdí na Hviezdoslava, my Slováci. A ja vás pozbudzujem, vôbec to není tak, že nás tu je málo.
je nás tu veľa, pretože si predstavte, že každý z vás minimálne ďalších 10 osloví a tých 10 ďalších 10. Čiže my sa nebojme, my buďme takí ako Hviezdoslavovia, šírme proste tú osvetu, ten odpor proti vojne, tú našu vôľu, že tu na Slovensku a v celom svete bude mier. My chceme mier. A tam za tým plotom, tam sú tí, ktorí povedané v pesničke, zaspievané v pesničke Boba Dylana. Američania ich nemajú radi, samotní Američania ich nemajú radi. A prečo? Lebo vyvraždili Indiánov. V prvej svetovej vojne zarobili obrovský majlant, ale vyvraždili milióny ľudí. V druhej svetovej vojne si to zopakovali. A teraz chystajú na nás apokalypsu, lebo chcú mať miliardy. Takže to zlo musí ísť preč. A my Slováci sa musíme spojiť, zjednotiť, nebáť sa a postaviť sa proti tomu zlu. K tomu sa spojme a my sa musíme spájať, tak ako sme tu. My sme ľudia, ktorí majú otvorenú hlavu a ktorí sa neboja. A takto sa pozrite na seba, kto čo ako Iveta moja zlatá. A buďme blízko seba. Pozbudzujme sa, spájajme sa, komunikujme. Komunikujme aj s tými bláznami, čo tam dávajú, že míroví štváči. To je snáď z Prahy pozdrav. Ďakujeme. Takže Slováci, hlavy hore, nebojme sa, s Hviezdoslavom my zvíťazíme. Mier tu zvíťazí. Ďakujem vám. Ak budete mať zase záujem o nejaké ďalšie kolo pochodov, tak sa ozvite. Zatiaľ teda uzavrieme, lebo idú prázdniny, takže ak by sa niečo dialo, chceme pripomenúť aj tu týmto za plotom, že v prípade akejkoľvek negatívnej zmeny, stupňovaní, militarizácie, tak my tie pochody zopakujeme, aby sa netešili. Budeme v strehu, budeme dávať pozor, a budeme stále v pozore, v prípade, že by opäť vyhlásili akékoľvek vojnové štvanie alebo niečo podobné, tak vyjdeme do ulic 10 tisícov a 100 tisícov. Takže zatiaľ končíme, ešte tu dám slovo na záver pánovi kňazovi Volkovi, ale chcem vás poprosiť, to vyhlásenie občanov, ak tu niekto máte aj s tými podpismi, tak vás poprosím, doneste nám to, aby sme to mohli odniesť na tie veľvyslanectvá, ktoré sme spomínali. Po prípade tí, ktorí ste ich na pochodoch podpisovali, tak poprosím, pošlite nám ich na adresu Archy. Máme tam mailový kontakt, aby sme to tento týždeň uzavreli, notifikovali so sprievodným listom a poslali na všetky veľvyslanectvá. Ďakujem ešte slovo. Ďakujem pekne, Božkovi ešte prepustil svoje slovo. Priatelia, ako ste počuli pred chvíľou, máme tu pozdrav z Prahy, prišli aj naši bratia. Ďakujeme krásne za podporu. Chci mírové, zdraví Slovensko, ďakujeme, Fantázia. A keďže sme stále súdružné národy, tak my túto návštevu Čiech oplatíme zajtra, pretože zajtra v Prahe na Václaváku sa uskutoční ďalšia obrovská demonstrácia spoločne za mier a slobodu, ktorú podporím aj ja osobne svojou účasťou. Verím tomu, že Slovensko odreprezentujem tak, ako si zaslúžime a spoločne s našimi bratmi spoza západných hraníc ukážeme, že to spájanie má zmysel, pretože my dva bratské národy sme nočnou morou, Pavlom a Čaputovom hnaní do vojny a toto si nenecháme páčiť, takže zajtra o 14. podporíme zase Prahu. Teším sa na to, odovzdávam slovo. Jednote je sila!
Jednote je sila, jednote je sila, jednote je sila. Takže všetci zo celého Slovenska, čo ste tu, lotne ste to tam, kde ste. Buďte sebavedomí, nebojte sa, poznajte svoje práva. Nenechajte sa utláčať s láskou, ale pravdivo. A hymnu, zaspívame si všetci bez elektriny. Dobre, takže hymnu všetci bez elektriny. My veľkú pusu ako dvere z autobusu. Na Tatrou sa blízka hroby divo bijú. Na Tatrou sa blízka hroby divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Slovensko stáva podľa toho, to Slovensko stále usiace zospalo, ale blesky hromu zbudujú ho tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudujú ho tomu, aby sa prebralo. Ešte jedle rastú na Krivánskej strane, ešte jedle rastú na Krivánskej strane. To jak Slováci ti nech sa šable chytí a medzi nás stane. To jak Slováci ti nech sa šable chytí a medzi nás stane. Už Slovensko vstáva, puká si strháma. Už Slovensko vstáva, puká si strháma. Hej, rodina, milá hodina, odbila, žije matka sláva. Hej, rodina, milá hodina, odbila, žije matka sláva. Na záver, ďakujeme všetkým za účasť. Nekončíme, toto je len prestávka. Tešíme sa na budúce v prípade. A ešte... A ešte, aby sme nezabudli, máme tu našich bratov z Českej republiky. Takže takisto ako na iných mierových pochodoch a hlavne na mierových pochodoch v Bratislave, na tom predchádzajúcom sme tiež púšťali ako slovenskú, tak aj českú hymnu. Takže ďakujeme vám, bratia Česi, že ste s nami, že ste prišli, že tiež chcete mier a že s našimi bratmi zostanete.
Áno. Áno. I bratia, veď sa oni, bratia, Slováci ožijú. Ja som vždy pred nimi. Utekám pred nimi. Dobre, drž sa. Igor, vypočujem, tak ste mali. Takže vidíme, keď som na mesti, ľudia, ešte sa nerozkázali určitú písmiku. Dobre. Som vám mal dať vedieť, nečakať a napísať vám sám. Do nevyskráne musíte hrať, máte tam, že Boh synov má. Milujem ich oboch, to vraví vám, viac než svoj zrak, viac než život sám. Oni pre vás zločincov nezdvihnú zbraň, nie, svojich synov vám nedám, nie, svojich synov vám nedám. Majte úctu živému synu Štefu, si cenu každého života pozná. Odpúšťaňa milosrdné srdce má, všetky Božie tvory milovať. Nesnažte sa ich kaziť nenávisťou, žiadne vaše ciele či povinnosť nedúdia do vojny vráčať. Nie, všade toho bolo dosť. Nie, všade toho bolo dosť. Nie preto dosť odhodlenie z matky, priviedla som ich na svet bolestia. Nie pre vás a nie pre vaše javky, prebiela som ich nevrúzkostia. Zúfala si stála pri postielke, nech nemoc malých deti prekoná. Vyčerpanie premohlo ťa po chvíľke, nie, svojich synov vám nedám, nie, svojich synov vám nedám. Nebudú tu pochodovať v rado, do posledného z nich ísť bojovať, na zmrzlej zemi vynúť krutých vojnov. Zatiaľ chcete hodovať. Ochránim svoje deti ako otec. To je hlavná povinnosť, čo mám. I proti vám to povinnosť je sveta. Nie, svojich synov vám nedám. Nie, svojich synov vám nedám. Naučím ich nenechať sa zlomiť, odolnosť a nepodajnosť mať. Proti vašim rozkazom sa búriť, pred každým odhodlanie stáť.
naučím ich ísť si vlastnou cestou. Nezlaknúť sa vyhrážok, čo znám. Svoj osud nech si vezmú do vlastných rúk. Nie svojich synov vám nedám. Nie svojich synov vám nedám. Máme iba toto krátke žitie. To, či vám teraz prisahám, že ich nedám pre vás na zabítie. Nie svojich synov vám nedám. Nie otcov, mužov, bratov vám nedám. Neviem, nemám sa aj gospodinu, ale nejde mi brak. Lásku nám dáva, jeho jastva v bráne vždy svieti, ako kriežde nie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahot túlia sa určí stáda, v domoch piesen nie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strop, každá ľudka na stráni je náš vzácný mier. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú na srdci a čisté a púdne a kúdne. Je to kraj, kde prísne štíty hor, teplo dolín múdro strážia. Pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce ľudších stáv. Je to kraj, kde ráno stáva skôr, kde sa drevo z hory tíško zváža. Je to Slovensko čarovné hrde, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jastva vo mráne vždy svieti, ako prieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahu vtúlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni, vydáš vzácný mier. Ľudia nemajú zamknuté brány, majú na srdci a čisté a púdne, ako prúdy. Niekomu zobrať život? Ako je možné vypnúť svetlo? Ako je možné vziať mamu chlapčekovi, ktorý má 5 rokov? Nie. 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 Človek nemôže vedieť, ako dlho
bude on... No môže si vybrať jedno. Ako bude počas tejto doby žiť? Žiť. Ako sa naučiť v miery žiť? Vedieť milovať, vedieť odpúšťať, až dokonca sa odostávať, až dokonca seba odostať. Ako sa naučiť jednoducho žiť? Byť spolu s blízkymi ľuďmi, spolu snívať, spolu milovať a vážiť si každý okamih života. Ako môžeme odpustiť nepriateľovi? Ako neprekročiť hranicu? Ako udržať slzy v hrudníku? Uvidieť svitania pred nami? Dúfať a veriť? Minulý deň už nie je možné vrátiť späť. To je úlohou budúceho života. Odostať, uložiť, odpustiť. Naše deti tu však musia zostať žiť. Takže priatelia, ďakujeme vám všetkým veľmi pekne, že ste prišli podporiť pochod za mier, že ste aj vy všetci dali najavo, že my na Slovensku naozaj chceme mier. Ďakujem aj našim pánom policajtom, ktorí nám regulovali premávku cez prechod na Staromestskej ulici, na frekventovanej križovatke, keď odstavili premávku. Takže aj týmto patrí vďaka. A ešte raz veľká vďaka aj bratom Čechom, ktorí prišli takisto vyjadriť podporu pre slovenský pochod mieru. Ďakujem vám pekne a nezostáva mi nič iné, len v dobrom ukončiť dnešnú akciu, dnešný pochod a môžeme ísť kľudne na kávičku. Môžeme sa rozísť každý po svojom. Ďakujem vám. Počuť, že to nemusím.